Ahojte, volám sa Matej a rád by som vás aj takto pozval na môj základný jogový kurz. Bude to kurz, ktorý je otvorený pre aj úplných začiatočníkov, ľudí, ktorí nemajú vôbec žiadnu skúsenosť s jogou, alebo nejakú majú, ale ešte sa necítia byť veľmi pokročili a chcú dobre získať určité základy, čo sa týka cvičenia, technickej stránky, dýchania, takisto práce s pozornosťou alebo s koncentráciou. Na kurze sa zameriavam na to, aby vznikla priateľská prajná atmosféra, aby každý sa cítil vítaný a snažím sa zohľadniť individuálne možnosti vždy každého jedného človeka aj s osobnou dopomocou, aby sa naozaj tie praktické základy dobre naučil. Takže určite sa netreba nejakým spôsobom hanbiť, netreba žiadne špeciálne predpoklady na zvládnutie tohto kurzu. Jediné, čo treba, je záujem a chuť niečo sa o joge dozvedieť a trošku sa v tom pohybe aj v tých praktických schopnostiach ďalších zdokonaliť. Tento kurz, špecificky na jeseň tohto roku, sa zameriam na dve témy, ktoré vnímam ako veľmi dôležité pre dnešnú dobu a pre ľudí, ktorí tou dobou všetci nejakým spôsobom spoločne prechádzame. Jedna téma je starostlivosť aktívna o svoje zdravie a druhá téma je takisto aj oblasť duševného zdravia alebo nejakej takej psychickej stability, kde obidve tieto oblasti života sú posledné mesiace, hlavne v súvislosti s koronakrízou, ale aj ďalšími okolnostiami vystavené silným skúškam a som povedal, že je veľmi, veľmi náročné nejakým spôsobom týmto obdobím prejsť bez nejakých väčších či menších problémov v týchto oblastiach. A práve yoga tu ponúka veľmi dobré možnosti, ako sa aktívne starať o svoje duševné aj telesné zdravie a na mojom kurze sa ich pokúsim čo najviac využiť. Konkrétne v joge existuje koncept tzv. Čakier alebo centier. Známe je, že sú to určité energetické centra umiestnené pod tú chrbtice, ale okrem energie, ktorá je s nimi spojená, alebo určitých životných síl, sa spájajú aj s určitými duševnými schopnosťami a kvalitami, ktoré človek môže pestovať. A následne majú tieto duševné kvality, keď ich človek rozvíja, aj určité liečivé alebo ozdravné pôsobenie. Konkrétne by sme sa na tomto kurze venovali špeciálne dvom týmto čakram alebo centram. Prvá je piata čakra, ktorá je umiestnená v oblasti hrtanu. Toto centrum je spojené s duševnými kvalitami jasného, bdelého, živého vedomia, ktoré dokáže vnímať svoje okolie a dokáže jasne rozlišovať a reagovať v tom zmysle, že čo z toho okolia je pre človeka užitočné, z rôznych informácií, ktoré dostáva, alebo pocitov, alebo čohokoľvek, čo prichádza z okolia. A čo naopak je neužitočné, od čoho si treba držať určitý odstup. A táto duševná schopnosť veľmi podporuje imunitný systém a silu a zdravé fungovanie imunitného systému jednotlivca. Takže prostredníctvom rozvoja kvalit 5. čakry sa budeme snažiť podporiť v prvom rade zdravé fungovanie imunity človeka. A potom sa budeme venovať ešte aj téme 6. centra alebo 6. čakry, ktorá je umiestnená v oblasti stredu čela. Toto centrum je intenzívne spojené so silou koncentrácie a celkovou silou duše človeka, alebo môžeme to nazvať určitou vnútornou stabilitou, schopnosťou priniesť pokoj aj do náročných situácií a aj takou vnútornou vyrovnanosťou a odolnosťou. Takže tieto kvality budeme intenzívne na mojom kurze rozvíjať. A na záver vám ešte ukážem dve pekné jogové pozície, my ich voláme asany, ktoré sú s týmito kvalitami intenzívne spojené. Najprv to bude poloha ryby, ktorá je veľmi typická pre kvality 5. centra. A potom to bude pozícia sedu s výkrutom, ktorá je zase typická pre kvality 6. čakry.
hanby, podporuje živé jasné vedomie, okrem toho ešte aj zdravie a slobodu dýchu alebo celkovo také ozdravenie dýchacieho systému. Teraz ešte si ukážeme polom 7 s výkrutom. Typicky pre 6. centrum a kvality koncentrácie a vnútornej stability človeka. Tieto, ale aj mnohé ďalšie pekné pozície sa budeme spolu na kurze učiť a prostredníctvom toho sa budeme aktívne starať o zdravie nášho imunitného systému, o nejakú vnútornú stabilitu a dokonca sa dotkneme aj toho, ako byť určitou oporou alebo ako vedieť stabilizovať aj ľudí vo svojom okolí. Pretože yoga podporuje nielen starostlivosť o seba a svoje vlastné zdravie a svoju vlastnú dušu, ale dokonca aj schopnosť byť tu do určitej miery aj pre druhých ľudí a byť takým pevným bodom, o ktorý sa v týchto ťažkých chvíľach môžu možno aj vaši blízki, deti, rodina, priatelia alebo kolegovia do určitej miery oprieť. Teším sa na vás na kurze. Prvá hodina je útorok 22. septembra o 6. večer v priestoroch Špirály v Ružinove na Ostredkoch. Podrobnosti si nájdete na vašej stránke.